Na zastupiteľstve 29. marca zverejnil hlavný kontrolór správu o použití štrkodrvy, kde bolo zistených 19 pochybení. O výsledku kontroly sme informovali v reportáži. Do redakcie prišlo viacero podnetov ohľadom tejto kauzy. Jeden z nich sa týkal vývozu štrkodrvy, ktorá bola vyvezená na Budinu. Redakcia dostala informáciu, že jeden náklad štrku mal získať poslanec Detvy Roman Vrťo za mestské peniaze. Keďže ide o závažné obvinenie, o vysvetlenie sme požiadali konateľa technických služieb Juraja Vystrianskeho. Ja sa vám teraz momentálne neviem vyjadriť, ja si musím pozrieť to GPS-ko a zistiť si podklady a potom sa môžem k tomu vyjadriť, lebo by som vám nevedel na to odpovedať, čo sa týka aj Budinej. Ja som si to pozrel, správu som podpísal, len som povedal, že ja si to musím preveriť všetko dozadu, ako to bolo a komu sa to vlastne viedlo a potom sa môžem k tomu vyjadriť. Keď sa objednávajú, nejdú cezo mňa, respektíve keď sa zavolá mne, tak buď pošlem ja, alebo keď mám tam vedúceho dopravy, čiže keď príde požiadavka z mesta, niekde sa vezie, tak vlastne niekto musí dať tú požiadavku. O vyjadrenie sme požiadali vedúceho dopravy technických služieb Detva Jozefa Malatinca. Môže si objednať každý, ale súkromne na svoje náklady. Na náklady mesta objednávajú len ľudia, ktorí sú na to určení tam. To je pán Krnáč alebo pán Fašanga. Teraz sa začalo rozprávať, že táto fúra štrku mala ísť k pánovi Romanovi Vrťovi, kde on má chatu. Môžete nám k tomu niečo povedať, či tam táto fúra štrku išla, alebo nie? Nepamätám, že by si pán Vrťov objednával a nepamätám si, že by sa im tam viezla nejaká fúra. Stanovisko podal aj poslanec mestského zastupiteľstva v Detve Roman Vrťo. Dostala sa aj ku mne táto informácia, že jedna fúra štrkov išla ku mne na Budinu. Pred rokom, keď sme dali kontrolu na technické služby, povedali sme si, že chceme, aby sme mali konkrétne informácie a mali sme informácie o tom, že štrky sa rozkradajú a kontrola, ktorá vlastne je momentálne čiastočne uzavretá, hovorí presne o tom, že časť štrkov bolo rozkradnutých. Jedna z tých fúr, ktorá bola rozkradnutých, je aj na Budinej, kde sa momentálne nachádzame. Informácie, ktoré momentálne kolujú, sú, že jedna fúra išla ku mne na Budinu, nakoľko aj v tejto lokalite približne 2 km odtiaľto vzdušnou čiarou vyše 100-ročnú kamennú chalupu prerábam svojpomocne cez víkendy. Takže túto informáciu, že fúra štrku išla mne, musím kategoricky odmietnúť a keďže nie je úplne ťažké zistiť podľa tej správy kontrolóra, kde tá fúra štrku išla, tak som si vytiahol správu hlavného kontrolóra, ktorá jasne hovorí, kedy, kde išla fúra štrku. Takže ja len z kontrolnej činnosti 21.7.2015 10:41 prišla fúra štrku na Budinské Lazy na aute DT 223BC Tatra 815. Na kameru vlastne je presne záznam z kontroly a správy hlavného kontrolóra, kde tá fúra išla. Keďže nie je to komplikované nájsť, nakoľko sú tu GPS pozície, tak stojíme akurát pri pozemku, kde tá fúra štrku podľa tej kontroly a GPS-ka išla. Mám tu ďalší papier, čo sa týka katastra. Na stránke mapka.gku.sk sa dá aj podľa GPS zistiť, komu tieto pozemky patria, ktoré sú. Takže tento pán, ktorému tieto pozemky a táto fúra štrka išla, je z Tomášoviec. List vlastníctva je 2248 a parcela číslo 1004. To znamená, to sú fakty, ktoré hovoria, kde tá fúra štrku išla. Rozumiem aj tomu, o čo v tejto kauze ide, nakoľko znova je tu pokus mňa a kolegov poslancov zastaviť v kontrolnej činnosti nielen na technických službách, ale aj v rámci mesta Detva. A treba povedať, že to rozkrádanie, ktoré hlavný kontrol vlastne potvrdil aj na zastupiteľstve, a aj obyčajní ľudia prichádzajú o majetok a peniaze v rámci Detva, tak boli spôsobené aj s vedomím mesta Detva. To znamená, že sú tu vážne pochybenia z pohľadu mesta.
Keďže táto situácia je veľmi citlivá pre niektoré skupinky ľudí v Detve, ktoré za týmito rozkladaniami sú, očakávam v najbližších dňoch a mesiacoch veľmi silný atak voči mojej osobe a mojim kolegom. Ale na toto som už zvyknutý za posledné mesiace a roky, že ľudia, ktorí odkrývajú nekalosti, bývajú veľmi často osočovaní a potrebujú snahu týchto ľudí eliminovať a týchto ľudí očierniť. Takže ja len odkazujem týmto ľuďom, že zastrašiť sa nenechám ani ja, ani kolegovia a naďalej budeme pokračovať v našej činnosti tak, aby obyvateľia mesta Detva neprichádzali o financie a o majetok. Redakcia čaká na tlačovú správu technických služieb a témou sa budeme naďalej zaoberať.